konferencií, keďže my na všetko používame anglické názvy, pretože všetko komunikácie v angličtine, tak som conference producer. No a aby som vám priblížila, ako to funguje, pretože väčšina z vás pravdepodobne nevie, tak ako taká organizátorka ja dostanem v podstate iba názov témy konferencie. Tieto naše konferencie sú všetky business to business, čiže stretávajú sa tam iba jednotlivé firmy, aby si vymenili nejaké informácie, aby sa trošku dozvedeli, čo robia tí ostatní, aby si vymenili kontakty. No ja dostanem iba názov konferencie, na čo si musím veľmi expresne za 3 dní načítať všetko tak, aby som dokázala byť poloexpert na túto tému. Musím sa na túto tému porozprávať so všetkými možnými skutočnými expertami, ktorých nájdem po celom svete. Potom vytvorím nejaký program pre túto konferenciu, ktorá sa bude konať. Nájdem si vhodných ľudí, ktorí by mohli prísť robiť speakerov. Preto je toto veľmi zvláštna situácia pre mňa, väčšinou som na tej opačnej strane. No a keď už ich konečne mám, konferenciu zmarketujeme, predáme a potom moja finálna zlatá chvíľa je, keď na tú konferenciu idem a priamo tam riadím celý priebeh až do konca. Čiže takúto konferenciu vyprodukovať trvá asi tak pol roka. Je to tak nadlho, ale robíte vždy na viacerých projektoch naraz. Čiže momentálne nepracujem ešte ani tak. Za chvíľku to bude rok v spoločnosti Fleming, ktorá tieto konferencie organizuje. No a už mám vypracované 4 konferencie, čiže ide to veľmi rýchlo a všetky tieto veci, ktoré boli spomenuté v prvej prezentácii, flexibilita, organizovanie času, všetko to plne uplatňujem, skutočne. A môže to byť veľký nával práce, hlavne za to, že máte niekoľko tímov pod sebou, keďže ako producent vy ste vlastne ten, ktorý rozhoduje o tom, čo sa bude robiť, ako sa bude predávať, za akú cenu a vlastne všetky tieto rozhodnutia robíte síce spolu s tými ostatnými, ale vy ste tam v podstate, ja to veľmi často prirovnávam k takému rodičovstvu, organizujete a potom aj priamo na tej konferencii je to presne taká skúsenosť, ako keby ste mali 50 malých detí, kde všetko im ukazujete, všade ich posielate, všetko ich prinesiete, odnesiete, ukážete. Čiže je to veľká zodpovednosť. To je najdôležitejšie, také hlavné kľúčové slovo môjho zamestnania, že zodpovednosť. No a teraz, ako sa to tak napája na jazykovú tematiku? No ja som vlastne študovala prekladateľstvo, tlmočníctvo a zistila som, že práve toto povolanie a práve tento študijný odbor sa veľmi dobre spájajú, pretože je tam veľmi veľa spoločných bodov. Napríklad každý, kto už niečo prekladal, špeciálne nejaký technický text, si presne vie predstaviť tú situáciu, kedy vy dostanete niečo, o čom počujete prvýkrát, a musíte byť do 2 dní na to absolútny odborník, čiže pozeráte všetky videá, ako sa tam točia ozúbené kolečka a rýchlo sa to snažíte pochopiť, aby sa aj tie vaše ozúbené kolečka točili lepšie a rýchlejšie, aby ste to mohli kompetentne preložiť. Čiže toto je presne ten začiatočný moment mojej práce. A čo je ďalšia veľmi dôležitá vec, samozrejme jazyk, všetko funguje v angličtine. Keďže sú tieto konferencie medzinárodné a my sme medzinárodná firma so sídlom a základňou na Slovensku, aj veškerá komunikácia naša je v angličtine. No a čo mi ešte veľmi dalo, čo mi dalo veľa v mojom štúdiu je tlmočníctvo, pretože jediné, čo musíte vyrobiť na tej konferencii, keď už priamo ste, je tváriť sa absolútne suverénne. Pretože prídu také situácie, tam je tá flexibilita zase, vy prídete na tú konferenciu a môžete rátať s tým, čo sa pokazí všetko, čo sa môže pokaziť. 10 minút pred začiatkom prestane fungovať notebook s prezentáciami, speaker ochorie, opije sa, nepríde, spáli sa na slnku tak, že ho ešte deň predtým musíte zháňať všetky opalovacie krémy. Jednoducho situácie sú rôzne a nie vždy na ne viete dopredu si pripraviť plán, čiže musí byť veľmi flexibilný, rýchlo nájsť iný notebook, rýchlo natrieť speakera, rýchlo nakrmiť, ošatiť, to je zase ten materský. A potom hlavne, čo je najkrajšie, prečo si vážim svoju prácu a čo sa mi na nej najviac páči, je, že vidím konkrétny výsledok, čo robím. Je to naozajstná vec, čiže nerobím len nejaké Excelové tabulky alebo tak. Skutočne sa s tými ľuďmi stretnem, spoznám, skamarátim a hlavne keď už je to všetko za mnou, keď už je to hotové, všetko tá veľká náročná práca, všetky tieto
situácie sa vyskytli, poradila som si s nimi, tak sa cítim strašne hrdá, sa cítim ako také, keby 1,5-ročnému dieťaťu dáte pozametať a úplne taká tá detská hrdosť. Tak to je jednoznačne taký pocit, kvôli ktorému sa všetko toto predtým oplatí. No a teraz dúfam, že ešte máme čas na nejaké otázky, tak pýtajte sa. Veď toho dole. Asi som vám nepovedala všetko. Áno. Aká bola